Na moje detstvo si veľmi rád spomínam. Ja som najstarší zo 4 súrodencov a moja mama hovorí, že na mne sa to všetko učila, čiže tak nejako za pochodu. Pamätám si, že keď som začal chodiť do škôlky, tak jej pomáhala naša suseda, Monika Mintuchová sa volá, a tá ma vodila do škôlky cestou, keď išla ona do školy, takže to bola pre mamu určite veľká pomoc. A takisto napríklad si spomínam, že mamina sestra Janka, moja teta Janka, trávila so mnou tiež veľa času. Sú to veľmi pekné spomienky. Doteraz rád si na to spomeniem. Myslím si, že na to, aké ťažké obdobie to bolo, pretože so súrodencami sme prichádzali do rodiny po 2 rokoch, tak tá pomoc pre tú moju mamu bola viac než vítaná. A som rád, že mama požiadala o pomoc niekoho. Áno, je pravda, že ja ako najstarší som si to zlízol. Tak nejak už to prišlo spontánne, že som bol zapojený viacej do tých rodinných prác, že som pomáhal pri starostlivosti o mojich mladších súrodencov. Ja si myslím, že je to také nejaké nepísané pravidlo, že keď človek býva na dedine, tak že vtedy chodia pomáhať tomu, kto má s deťmi najviac starostí, či už je to naša starka chodila k nám, alebo mamine sestry, alebo teda niekto, kto býval v dome poblíž, keďže som z dediny a mali sme tú výhodu, že sme sa tam veľmi dobre poznali. Keď sme mali domček napríklad na Záhumni, tak som tam mal aj veľa kamarátov, s ktorými som sa hrával, čiže máme stačilo iba pozrieť z okna, videla, že kde sme, čo robíme, s kým sa hrávame. To bolo super a áno, bolo to bežné, že k nám chodievali aj naši kamaráti k nám, alebo ja som chodil zase k našim kamarátom, kde na chvíľku nás postrážila mama, napríklad mojej kamarátky Katky, alebo niekto. Takže život na dedine v tomto má tú výhodu, že žijú tam ľudia ako taká komunita a navzájom si pomáhajú. No ja keď som mal 17 rokov, tak som odišiel do Anglicka pracovať ako au pair, opatrovateľ detí, a prišiel som do rodiny, ktorá mala 4 chlapčekov malých. Najstarší mal vtedy, myslím si, že 4 roky Lukáško a najmladší bol Paťko, ktorý sa práve narodil. A bola to veľmi zaujímavá skúsenosť, pretože dovtedy som takýto spôsob života nepoznal. Pamätám si, ako mamina, ako mladého 17-ročného chalana, teda mama tej rodiny, ma všetko zaučala. Učila ma prebaľovať, ako dávať deti na nočník, ako s nimi tráviť čas, ako im lepšie porozumieť, ako ich nakrmiť. A bola to pre mňa taká naozaj že super skúsenosť, aj keď po prvom mesiaci, poviem pravdu, že chceli ma poslať preč, pretože vyhodnotili, že na to nemám. Ale vtedy som sa zatiaľ a povedal som si, že to dokážem, a našťastie mamina rodiny, Zuzka, bola ochotná ma to všetko naučiť od začiatku a venovať mi veľa času. Čiže v podstate dá sa povedať, že si ma tak zaškolili, aby som vychoval tie deti cestou alebo spôsobom takým, ako to oni chceli. To som potom robil a nakoniec som u nich zostal skoro 2 roky, takže naučil som sa veľa, a čo som si všimol je, že aj pre tú maminu to bola veľká pomoc, pretože mohla sa venovať sebe, mohla ísť do fitka, mohla chodiť na nákupy, nemusela tam brať so sebou všetky deti. Pomohol som jej aj s upratovaním a v podstate pre mňa to bola zaujímavá skúsenosť a zároveň som sa cítil ako užitočný, že za nejakú odmenu pomáham rodine zvládať domácnosť. Ak mám byť úplne úprimný, tak ja si myslím, že u nás na Slovensku ľudia niekedy ako keby to považovali za svoje zlyhanie, ak požiadajú o pomoc niekoho. Či už je aj z rodiny, alebo niekoho, kto nie je z rodiny, ale myslím si, že veľa vecí by sa vyriešilo, pretože si myslím, že aj tie mamičky alebo tatinovia, ktorí už sú unavení a jednoducho potrebujú sa trošku zregenerovať, tak si myslím, že je na mieste požiadať o pomoc. A niekoho profesionálneho, kto im dokáže s tými deťmi pomôcť, niekoho so skúsenosťami. Nemusí to byť iba pomoc s deťmi, ale napríklad, že príde uprace, alebo len umie okna, alebo pomôže s niečím iným v domácnosti, lebo pre toho rodiča to znamená viac času pre seba, a čím viac času má pre seba, tým viac je oddychnutejší a môže sa v plnej sile venovať rodine, má aj lepšiu náladu, je lepšie nastavený a možno aj tie nervy sú lepšie, že nevybuchne tak často, pretože ja si myslím, že všetci potrebujeme istým spôsobom aj oddych a čas pre seba, a práve preto som veľmi rád, že som mohol zažiť, že napríklad či už v Anglicku, alebo v Izraeli, alebo v Austrálii, keď som bol, tak som videl, že tam je bežné, že si rodinka pozve niekoho na výpomoc, že tam fungujú rôzne agentúry, ktorým vedia takéhoto človeka poskytnúť, a myslím si, že je to veľmi prospešné.
jednak aj pre nejaké psychické zdravie, pre rodičov alebo ľudí, ktorí sa starajú o domácnosť alebo viacej detí naraz, tak myslím si, že je to fajn. Môžete mať záľubu, že záhradka je váš sen, ale aj tá záhradka potrebuje čas a keď človek chce potom stihnúť všetko, aj kvety sadiť, aj sa starať o záhradku, aj deti, aj nákupy, aj škôlka, aj krúžky a všetko, tak myslím si, že je úplne v pohode, keď si pozve na takúto výpomoc záhradníka napríklad, ktorý pomôže s nejakou časťou práce. Budem úplne úprimný, niekedy sa mi stáva, že naozaj na koncertoch vidím aj unavených rodičov. Vnímam to tiež ako aj takú svoju, nie povinnosť, ale súčasť mojej práce, že im dovolujem na tom koncerte vypnúť, že sa venujem deckám, že sa snažím vtiahnuť do toho koncertného programu aj rodičov, aby trošku vypli a vnímam to, že je to pre nich také nejaké refreshnutie sa, že trošku sa zregenerujú. Veľmi sa mi páči táto časť mojej práce, no myslím si, že to je ale veľmi málo, pretože všetci vieme, ako dajú deti zabrať, aké ťažké je mať domácnosť, ktorá je plná detí, alebo niekedy stačí aj jedno dieťatko, pretože všetci chcú byť najlepší rodičia, chcú dať celého človeka tomu dieťatku a ja si myslím, že na to, aby človek mohol robiť najlepšie, ako vie, tak často potrebuje byť oddychnutý, potrebuje byť spokojný tu na vnútri sám so sebou a práve preto je na mieste požiadať o pomoc aj buď niekoho z rodiny, alebo aj niekoho z profesionálnej agentúry napríklad, ktorá vie prísť a pomôže mu naštartovať znova jednak človeka ako takého, pretože niekedy sa stačí naozaj iba na 2 hodiny vyspať, alebo ísť na chvíľku do fitka s kamarátmi na kávu, alebo niekde sa len tak prejsť, mať proste priestor pre seba. A toto všetko, tie výhody agentúr alebo našich známych, ktorých máme, nám môžu poskytnúť a uľahčiť nám fungovanie. Áno, aj ja som často počul takú myšlienku, že keď si bol malý, tak rodičia sa o teba starali a ty sa na oplátku postaráš o rodičov, keď budú potrebovať tvoju pomoc na sklonku života. Myslím si, že je to pekné gesto a pokiaľ nám to umožňujú naše finančné schopnosti, že nemusíme chodiť do práce a vieme teda si to zariadiť tak, že môžeme zostať s tými rodičmi doma, alebo že si to vieme zariadiť tak, aby sme im boli oporou práve na tom sklonku života, tak je to úžasné riešenie. Bohužiaľ, nie vždy je to tak, nie vždy je to možné a niekedy aj koniec koncov sami sme to zažili pri našej mame, keď bola na sklonku života, tak napriek tomu, že sme veľmi chceli jej byť oporou, tak nedokázali sme jej poskytnúť takú starostlivosť, ako si už v pokročilom štádiu tej choroby zaslúžila, alebo aká bola nutná. A vtedy sme využili napríklad služby hospicu, ktorý nám pomohol, keď sme sa chceli niečo spýtať alebo informovať sa, tak nám poradili, ako polohovať, ako jej ten odchod čo najviac uľahčiť a hlavne boli tam pre nás. Prišli sa niekoľkokrát do týždňa pozrieť, strávili s ňou nejaký čas. Ja som dokonca mamine vybavil psychologičku, ktorá bola ochotná s ňou niekoľko hodín týždenne stráviť tým, aby sa rozprávali, aby sa mohla s niekým o tom porozprávať, lebo človek niekedy je taký, že nechce zaťažovať svojimi, alebo vníma to tak, že by tými problémami alebo tými pocitmi mohol zaťažovať tých svojich najbližších a nie každý to dokáže, alebo nie každý to vníma, že je to tak v poriadku. Čo je škoda, pretože ja si myslím, že je to úplne v poriadku a tak by to malo byť. Ale tu vstupujú podľa mňa do opatery a môžu vstúpiť ako pomoc práve pri takýchto situáciách ľudia, ktorí sú fundovaní, ktorí vedia ako na to a vedia uľahčiť situáciu rodinám aj v prípadoch teda, keď majú doma seniora, ktorý potrebuje pomôcť. Lebo môžeme toho človeka ľúbiť najviac na svete, ale nevždy mu dokážeme dať to, čo práve potrebuje. Ja som sa napríklad nedávno naučil, že požiadať o pomoc nie je prejav slabosti, ale naopak veľkej sily. Človek, ktorý požiada o pomoc a zároveň ju dostane, tak môže byť vnútorne oveľa spokojnejší
a môže mať viacej energie na to, aby mohol napríklad vychovávať deti, alebo sa starať o domácnosť, alebo robiť hociaké iné veci, ktoré chce. Nemusí to súvisieť iba s rodinou a s výchovou detí, ale napríklad zoberme si, že som v práci od rána do večera a prídem domov a treba mi upratovať, alebo nemám navarené a tak ďalej a z toho vzniká často frustrácia, ale človek, keď využije pomoc niekoho iného, tak myslím si, že sa mu aj oveľa lepšie žije, že vôbec to nie je už také, ako to bolo kedysi, ale možno by sme inšpirovať sa mohli aj v zahraničí, kde to už bežne takto funguje a všímať si to, aké benefity to prináša.